Čaute, vítam vás u ďalšieho dielu Pixel Gun. Počkajte, že ideme si dať ďalší diel, ale toto už bude taký kratší a konečne tie postarokové by mohli skončiť, ďakujem. Ideme do Classic modu, môj najobľúbenejší, a ideme do Secret Base. Dobre. Ide to byť celkom zaujímavé, lebo je to 8:44, tak som tu teraz ešte spal, tak prepáčte za taký utlmený hlas. No. Preskočíme do ich strany. Tu bol ten vchod. Nepresvedom stresy, niečo. No to určite. Kde ste? Haló? Tuk bunny. Oh. Áno. Pochválil. No dobre, pokračujeme. Už za tú prestávku mám 2 kg. Takže ešte nejaké by sme mohli nazbierať. No. Tak, ale už dosť. Už ste ma naštvali. No dobre, takže toto sa mi veľmi nepodarilo, takže preskakujeme znova. Zoberiem si môjho obľúbenca. Dobre, ide sa. No neviem, prečo stále je Bambilion. Aspoň čerta. Je strašne pomáhať. Dobre, poď. No, super. Najlepší armor. Čo? Dobre, vyhravé trochu. Nechcem byť taký zlý, ale to tak sa na mne darí. Áno, jo! Mamo. Dobre, ide sa. Dobijeme. Ty foto. Ďalšie dobitie. Super. Ďalšie 2 kg. Nie. Dobre. Jedna. Ale by som ju mal. Tak nic. Ona. Jak sa to volalo? To keď ste zabili keď oni zabili vás, aj vy ich. Jak sa to volalo? Neviem. Hrali sme. Prečo tam takto išiel head? Ale aspoň nemám 8 kg, som najlepší z našeho týmu, tak verím. Aspoň niečo. Ideme random map a zase si Base. Prečo? Nechcem. No tak fajn. Tak sa ide. No takže ideme. No. Už
Podľa mňa chcete, aby som sa odhalil, síce už som sa odhalil v mojich prvých videách, ale ak chcete, aby som sa zase odhalil, ale navždy, tak musíte dať na tomto videi aspoň 5 zhlédnutí do zajtra. Je to ťažké, ale musíte, ak chcete ma vidieť odhaleného. No, fajn. Čau. Nie. Já jsem Kripo. Dobrá. Tohle se mi nelíbí. Dobré, jde se. Čau, Squid Game. Hej. Obsadíme vám bejsu. Jo. Prečítané. Haló? Aha, ja už som zistil, kde ste. Nie, nemám. La bubu. La bubu, nezášám. O nie. Ja majú od troch. To nie je dobré. Ale vôbec. Tak dobré, tak o 4. Zase ty, čo tu stane? No, dajky. Vítr od vané. Dokončíme konečne túto hroznú tutok. Boj. No tak nič. Tak, fajn. Zazdieľajte toto video svojim kamarátom, podporte YouTube kanál Banánik a majte sa krásne. Čaute.